na Polkovciach, len prestriekaná. Je to ona? Tak áno, toto je priestor vyhradený do zohľadu. Chalanisko, máš krásnu nemeckú dámu, ale aj vedľa teba je momentálne dáma, ktorá má neskutočne podhustené pneumatiky, Mickey Thompson, skúsená šprinterka Monika Vajsová z AST týmu Levice. A vidím krásnu reklamu vzadu, že www.yaman.sk, neskutoční úpravcovia motorov, hlavne japonské edície, pretože čo rýžu papá, to ide. Niekto sa nám ešte postaví správne ako má.